Jsi psychopat? Som. Test osobnosti. Aha, ok. Mám pro tebe 10 otázek. Na každou z nich si vyber z možností A, C a počítej si body, na konci se dozvíš výsledky. Budete mi to někdo prosím počítat? Budete mi to prosím někdo počítat? Budem psychovat určitě. Budete mi to prosím někdo počítat? Prosím, prosím. Isto by vidět, že jsem psychopat. Nie. Záleží na citech druhých lidí? Záleží na citech druhých lidí? C. Jako u koho a jak kdy? C. 1C, dobré? Nevím, co to znamená, 1C. $20, ok, vlastně piču, dajte tam len $20, dobré? $20 tam hoďte. Koko, to si môžem aj ja počítať, čo ti jebe. Ticho, nechajte to na mňa. 20 tam najebem, hneď. Nie! Jaká aktualizácia, choj mi do piče. 20 tam dávam. 20, ďalej. Když udeláš něco špatného, zlého, cítiš vinu? Ne. Nie, jak kdy? Počkaj, fakt rozmýšľam. Niečo zlé. Ja necítim vinu. Ja fakt necítim vinu. Ja neviem, mňa nič nemrzí. A ani nič neľutujem v mojom živote. Céčko. No popravde je to céčko. U mňa. Som sa tam bude 10 bodov hneď. Ja budem narušený ako 30. No najsú, ale neviem, či je to dobré, či zlé. Kokot. Či je viac bodov dobrých alebo zlých, uvidíme. 30 som tam nadrbal. Lžeš často? A... No. B. Koľko bodov? Som úprimný, nepotrebujem klamať. 10. Piče. Aha, takže asi čím menej bodov, tým bude lepšie. Čím menej bodov, tým lepšie, no, tak to som zatiaľ vytráfal, dobre, dobre odpovede. Raduješ sa z nešťastí druhých vôbec? B. Da. 10, ok. Myslíš si, že si lepší než ostatní? Nemyslím. Já to vím, jsem lepší. Ne, nemyslím si. Občas si to myslím. Koko, to je čo, ale... Či si myslím, či som lepší ako ostatní, ale však koko, v čom? Chápeš? To je ťažko. Ťažko povedať. Čo ti jebe? To čo je? V čom ale? Úplne, že celkovo vo všetkom? Tak nie. Keď to budeme, že vo všetkom... Nie, Bčko. B? Koľko? Tam bude isto 10? 10? No tak nebudem možno psychopat. Možno nebudem až taký psychopat. Možno budem len sociopat. Možno. Tví přátelé se dohadují, v co doufáš, že se stane. Boj. Čo? Co doufáš, že se stane? No však koko, to čo je za pičovinu. Dúfam, že se hádky brzy ukludní. Však Bčko, nie? To je isto 10 bodov. B. 10, to je 100% 10 tam. To je dobrá odpoveď, áno, to som vedel. Dal som tam 10. Boj, Ačko, áno, takto, chlapci. Nie. Cítiš často nenávisť? Á. Jen občas necítim? Nie, necítim ju vôbec, nedokážem nenávidieť. Ty koko, či nedokážem nenávidieť? Práve mám kódy, boys, tak vám dám kódy za chvíľku. Ďakujem, bro. Šéf. Cítiš často nenávisť? Necítim. Necítim. To je, ja, ty kokot. Nie, vôbec, dávam, že nedokážem nenávidieť asi. Porad cítim nenávisť, jenom občas cítim nenávisť. Á, nedokážem nenávidieť, to je strata času u mňa. Nedokážem sa nikomu hnevať, nedokážem nenávidieť. To je strata času. Á, to je isto 10 bodov. No á, však ja budem úplne suprový, ja budem normálne prototyp jak kokot. Ja budem prototyp človeka, suprového, po prdeli. Zamalovačko, brodík. Máš temné myšlienky? Áno, často! To bude 30 bodov, 100%. To mám, no, tu sa priznám. Temné myšlienky, mám. 30, to som vedel, no, tak budem taký polopsycho už. Budem taký polopsycho už. Láci, zahoj. Serus prototyp, no, prototyp. Prototyp psychouša. Čo si myslíš o týraní zvierat? Ty kokon, je to hnus? Je mi z toho smutno. Nie, je to hnus, je mi z toho smutno. A tuto ešte malo byť, že utrhol by som každému ruku?
aj stehno by som mu rozpáral nožíkom, vyrezal by som mu jazyk a namiesto očí by som, do očí by som mu takto špichol dve špárátka. Taká by tu bola odpoveď a tu by som chcel zakružkovať, ale taká tu nie je. Je to hnus, je mi z toho smutno. Sú to jen zvířata, nezajímá mne to, tak tebe jebe. U niektorých druhů zvířat mi to vadí, u iných mi to tolik nevadí. No a je to hnus, je mi z toho smutno a je mi z toho na piču a rozsekal by som toho kokota, čo všáhne na zviera. A. To je 10 bodov určite. To je 10 bodov, že? No jasné. 10. C. Jestliš maso. Jem meso, no, to je halus, no, to sa o tom sa nebude baviť. Jaký máš názor na manipulování s lidmi? Lidé sú ovce, je nutné toho využiť. Nelíbí se mi to, nemám na to názor. C. To je 20 určite, to je taká neutrálna odpoveď, to bude za 20, CCčko, typujem. 20, jo. Takže, ja mám 50, 60, 70, 80, 90, 100, 130, 140, 160 bodov som získal. Čo som vyhral? Ja mám 160. Nyní si spočtej body, no 160. Pokud potrebuješ více času, klidne si video stopni. Nie, neboj sa, pohoda, 160. Mám 160. Nejsi! Nemáš v sobě ani špetku z psychopata. Totálna pičovina. Naopak si milý, hodný a empatický člověk, kterému záleží na druhých. Díky tomu je svět lepším místem. Vidíte čet? Kvůli mně je svět lepším městom. fake. Nesouhlasím s tímto testom. Ale jsem na hranici 160, no. Ukáž, čo je ďalej. Na hraně jako kod, no, na hranici jsem. Jsem na hranici psychopata. 170 až 230 bodů, trošku. Ty i tvé okolí můžete být naprosto v klidu. Není nutné se tě bát, nejsi špatný člověk, ale prostě nepatříš k těm, kteří chtějí spasit svět. Tu by som se zaradil. Asi. Nevím. Trošku. No, asi trošku. 230. Si. Máš psychopatické tendence a proto ti připadne, že ti ostatní nechápou a cítíš to, co by podle ostatních neměl. Nebo naopak necítíš nic, když bys podle ostatních měl. Počúvaj, já tu čestí nevím čítat vůbec. Jsi výjimečný, to však ještě neznamená, že svou výjimečnosťou musíš využít pouze ke špatným věcem. Vždy máš na výběr. Nesouhlasím s tím testem. No. Nope. Mám 250 bodov. No tak to si psycho už. Poštevák. Poštevák. Neviem čítať po česky. Prebáčte. Prebáčte. Ale dobre, na zabavenie to bolo v pohodičke. Na zabavenie to bolo v pohodičke. Magic. Mám tu nejaký link. Really, I should have cleaned up the grease over there, and they should never put the deep fryer so close. Ty kokot. Tak to ti jebe. Fryer so close. Wow, tak na ksicht horúcu vodu, to musí byť super. A dúfam, že tam bola voda. Au. Au. Marťanko, pozri toto matopiska, matopiska. Pozriem. Dík zastaví toho, pozriem. Ty koko, to bol fake, čo, jasné, dúfam, teda. Aha. Počo mňa tak nebaví takýto pičovený kúkať, ty memes, ja neviem. Málo ktorá ma rozosmeje, to si ty? Čo myslíš, ktorý, tento? To by som si dal, ty kokos, jak dlho nemal, mňám. To je kokot. Loli, ahoj. KitKat, mňám. Ty kokot. Any powers you wanna tell us about? Any, Ha
Right? Yeah. You're in. Yeah. Dva dávám tomu videu. 2/10 tomuto videu. Neviem, prečo som to dokúval vlastne celé. Kde som skončil?